Dobre, ideme si zahrať hide and seek, taký v Robloxe. Fajný. A je mapa kitchen, ak som si dobre všimol. Samozrejme, toto som ja. Taký fajný. Skin mám a za mnou ide Los Pingüinos. Som si kúpil ešte, keď to bolo proste nové. No, kde by som sa tak schoval? No. Eha, nepodarilo sa. Oha, 25 sekúnd. Dobre, idem. Mám taký nápad, tajný. Je taká kobliha, sa idem sem schovať. Dobre, idem sem. Fú. Už ide. Tu hore sa dá nejako dostať, ja to viem, ale som zabudol, že ako. Alebo tuto, za toto možno. Nejde to. Kde je týpek? To mi nehovorte, že on navkuje. Nenavkuje, ale... To je tu aj nejaké ajíčko, idiot. Nikomu sa asi nechce ísť za mnou, že? Aby ma tam vysadil hore. Tak sem som až nechcel ísť. Sem hore môžem ísť, jo. Bum, tam hore sa dá schovať, len ja nesmiem padnúť. Takto by som mohol ostať, nie? Nájde ma? Nenájde ma. Nice. Pokiaľ by to niekto hral, tak môže sa sem schovať. Teraz ako to vidí, sem dostojí pozrieť. Kamo, typek avkuje. On avkuje. Možno sa mu idem vysmiať. Kamo, debil proste avkuje. Prečo? Oj, dobro, už neavkuje. Amen. Amen tma. Už neavkuje. Dobre, idem sa naspäť na moje miesto. Nie, on ide ďalej ešte. To je debil proste. Ja ho idem stále túto z rohu pozerať, ale už nie, ja sa k nemu približujem, nie on ku mne. Ja k nemu, kde je? To není on, počkaj, kde je? No tak tomu chlapcovi musí reň hrabať. Dobre, idem za ním. Idem proste tresknúť sekerou po hube. Čaute. Dobre, ešte minúta a pol. WTF, čo hovorím? Ja keď stlačím hento, tak ja veľa čo poviem, len neviem ani čo. Ok, dobre, tak ešte raz. Bum. Som z druhého stadia a tuto sa dá schovať, ja to viem. Tam sa dá prepadnúť v strede. Len ja sa mu schovám tuto. No tak tu som úplne nechcel ísť. Ale tuto sa dá volať prepadnúť, jo. Moje uši ma prezradili. Super. Teda nie, že prezradili, ale prezradili by ma. Čo robí ten debil? Ja idem za ním, ja idem na firovku za ním a mu plesknem sekerou po hube. Respoň, keby som mal nejakú spýtku, nie? Kamo, 30 sekúnd a debil ešte nič nespravil. Však sa môže hanbiť hentam za tým kvetin, na čom je? A reálne ten typek sa snaží dostať hore, iba stačí hentam skočiť. Z také teleporty som vám tu ukázal. Tu je schovka jak hovno dobrá. Dik. Tuto malo kto
niekoho nájde. No, dobre, možno keby spravil kamikadze a skočil dole, ale tým pádom, že by sa tak rýchlo nestihol vrátiť naspäť. Kde je ten debil proste? A teraz tu není. To bol debil. Proste. Dobre, aká je mapka? Dúfam, že bude Backyard. Poďme. Nie, tak je Attic, to je tiež dobrá mapka. Len tam by som znova potreboval 2 typkov na vysadenie znova na knihu. Ja mám 5% šancu byť hento, aby som ich hľadal. Pokiaľ ja ich budem hľadať, tak ma asi sekne kryžoch. Dobre, nehľadám ich. Stále ale 5% je málo. Ja som musel mať až 40, aby mi konečne padlo, že hľadám. No dobre, takže už som tu. Idem rýchlo hore. Takto. A kde? Toto by nebolo... What the fuck, kde som? Čo? Digo, ja vidím celú mapu zvonka. Tam je nejaké okno. Počkaj, tam sa dá dostať. Tuto je volať čo? Nie, tak tam sa asi nedá úplne. To sa mi zdalo. Týka, tuto. Tu je jump. Bum. Idem na toto. Je taký parkour. Teraz peňažky znova hodím. Som lovatý, moraž mám 3 robuxy. Dobre, už som tu. Akože môže byť aj lepšia schovka, ale... Toto je najlepšie, ako som ja našiel. Alebo teda, aspoň tak, ako si ja myslím. Idem tam. Sem. Kde je ten typek? More! Ten typek zmizol. No on sa približuje nejako, kde je? Nie, on je hen tam hore. On je hen tam hore na tej doske. Môže sa hoci kedy skočiť dole a ísť za mnou. No nič, tak ja sa idem schovať. Sem do diery idem. Čau. Bacon. Idem sem. O, čo? Znova? Ďalší glitch? Dobre. Ešte 6 žijú, ale... To je on? Pokiaľ ma zabije, tak sa video končí, no. Dobre. Tak to by bolo asi dnešnému videu všetko. Vidíme sa u ďalšieho, ktoré bude pravdepodobne z Murder Mystery, lebo... Neviem, napadlo ma to. Tak asi bude. No nič, tak... a na ďalšom videu. Zatiaľ čaute.